Tak, krásny dobrý deň do nového videa. Máme tu dneska tieto dve krásky. Máme tu jednu muscle caru, alebo pony car, Ford Mustang GT California Special a máme tu Corvette C7, ktorú sme nedávno kupovali na aukcii. Anuška už dáva dole strechu na Mustangu. Primárne na predaj si dneska teda predstavíme túto Corvettu, ktorú budeme čoskoro inzerovať na predaj. Takže Danča nám už dáva dole strechu na Corvette, aby sme to mali trošičku viac otvorené, aby sme si ukázali ju aj bez strechy, lebo myslím si, že to sa aj tu viac hodí. Krása. Môže nám tam Danuška trošku pridať? Tak 450 koní. No ukážem, čo je v tebe. Aj. Dobre.